Dovolte teraz, aby som poprosil o krátke slovo doktora Ladislava Haasa, ktorý pred 20 rokmi mal na starosti našu školu. Ale teraz prezradím pre tých, ktorí to nevedia, že momentálne má na starosti všetky základné školy na celom Slovensku plus materské školy. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, vážení hostia, som nesmierne rád, že som sa dožil dnešnej chvíle, že som bol pozvaný na toto významné jubileum školy, ktorú som viedol ako riaditeľ školy od mája 1989, kedy som vyhral prvé výberové konanie, ktoré sa konalo v okrese Nitre. A budovu som preberal len s holými múrmi. To, čo nasledovalo cez prázdniny, tu sedíte, moje drahé kolegyne, dovolím si to takto povedať a poviem aj prečo. Sme spoločne od začiatku prázdnin pucovali, vynášali, robili ako otroci, a nie 8, ale aj 10 hodín. Za pomoci nielen vás, ale aj vašich manželov, vašich detí, tak ako to povedal pán primátor, sme tam robili všetko preto, aby sme naozaj tú školu k septembru otvorili. A teraz vám prezradím, že nikto tomu neveril. A my sme to dokázali. S vami spoločne, lebo bez vás by to nebolo nikdy možné. Pre mňa najväčší trest bol, keď som skončil ako vedúci odboru školstva a nemohol som sa na túto školu vrátiť ani ako učiteľ. Veľmi ťažko som to znášal, no ale čas všetko zahojil, dneska sa cítim celkom OK z toho. A to, čo povedal zase pán primátor. Ja sa nechcem opakovať, ale k tejto škole mám taký istý vzťah ako k môjmu vlastnému domu, ktorú som staval vlastnými rukami, pretože toto bola stavba mojich rúk, naháňanie stoličiek, lavíc, tabúl, nábytku všetkého po celom Československu a tie pamiatky alebo tie spomienky zostávajú. Mňa najviac teší to, že keď som dneska prišiel, tak som videl tie tváre, ktoré sú stále rovnaké. Ženy sú stále blondíny, alebo čierne. Ale my sme sa zmenili, že sme šedí. Chlapi. Jednoducho cítim sa veľmi príjemne. V tej pracovnej atmosfére ja som vedel vždy, že učitelia na mojej Beethovenke sú tí najlepší v Nitre. Ja som vám vždy dôveroval a keď sa hovorilo o Beethovenke, fandil som vám. Aj vám budem fandiť. Viem, že ste vychovali strašne veľa detí. Keď sme začínali, vás bolo 90 len žien a 4 chlapi. A mali sme 1200 žiakov. A nevedeli sme, kdy ich budeme učiť. Naozaj Evka Kirchnerová, ktorá tu dneska žiaľ není, bola moja obrovská opora. Samozrejme, že aj pani Janáčová, ako druhá moja zástupkyňa, takisto, nesmiem ani na ňu zabudnúť, lebo by som jej veľmi ublížil, ale samozrejme, to všetko prinášala doba. Ja by som bol veľmi rád, aby Beethovenka bola Beethovenkou, aby sa vám darilo. Ja na tom poste, kde som, samozrejme, som ochotný pomáhať hlavne vám, ale aj samotným školám v Nitre. Treba sledovať, čo sa deje okolo. Mali sme množstvo projektov vypísaných, že Bohu z Nitry sa veľmi málo škôl do toho zapojilo. No, ale však život ide ďalej a dúfam, že sa to všetko ešte rozbehne.
Ja by som vám chcel len na záver zaželať, aby ste mali veľa dobrých žiakov, aby ste z nich spravili veľmi múdrych a šikovných ľudí, pretože naša spoločnosť to veľmi potrebuje. Decká, ktoré nevedia, nemajú šancu prežiť. Ja by som vás chcel zaželať veľa osobných pracovných úspechov a tie samozrejme dosiahnete len vtedy, keď budete zdraví. Takže ešte k tomu aj to zdravíčko by som si dovolil zaželať. No úplne na záver, krásne Vianoce a všetko najlepšie do roku 2010. Ďakujem. Dovolte, aby som v mene nás všetkých poďakoval za milé a úprimné slova pánovi doktorovi Ladislavovi Hásovi a pánovi primátorovi Jozefovi Dvončovi a týmto zahajujem, ale respektíve, ako ma kolegyňa slovenčinárka upozornila, otváram slávnostný program. Prenesme sa na chvíľu o 20 rokov späť a oživme si v pamäti septembrový deň školského roku 1989-1990. Areály školy finišovali posledné stavebné práce a na bráno už netrpezlivo klopkali prsty nedočkavých žiakov.